Nitram a dneska vás vítam u informačky o našich kanáloch. Dneska je tu so mnou Hodek. Dávame informačku, ako sa to bude diať, ako bude všetko pokračovať. A... Je tam Digel. OK. Budeme takto pokračovať. Budeme vydávať videa častejšie. Maximálne 2 videá za týždeň, možno 3. Ja budem natáčať aj na Hodek LP YouTube channel. Áno, na Hodek LP budú spoločné videá, ešte aj Hodekové. A na Nitram LP budem iba ja. Dám si jeden nenáročný, k tomu dám ešte jednu informačku. A toto je tá informačka. Na Minecrafte sa bude diať, že budeme si vylepšovať náš hrad, budeme stavať farmy, hrad, vieš, ja také budem dostávať na video, ľud, budeme pozerať tieto veci, pôjdeme na lov a také neviem, všetko možné, nebude to len stávanie. Áno. Príspeš také dobe postavíme tam určite taký hrad. To sa nebojte. Nejakú väžu a nejaký hrad, možno budeme zväčšovať, lebo... Aha, určite to budeme zväčšovať. Za kamerou ja dostávam veže. A potom keď prídete, tak uvidíte celý hrad, okrem ešte, uvidíte celý hradby, okrem toho hradu. Hrad postavíme potom s Hodekom za kamerou, možno ešte... No za kamerou, bude také strajstri, nebude to všetko za kamerou. Ktoré videá budú určite len ktoré. OK, tak toto bylo asi z tejto informačky všetko. Informačka končí, len natočíme ešte nejaký náročný, aby to nebolo také krátke. Dáme si do pár slov. Dohráme tento nenáročný. To už taký. Za týždeň dáme kompeťák jeden s Tunák s Hodekom. Ale budú si proti hráči. Určite sem pozveme ešte takých kamošov, ktorí sa mi hrávajú. Nebudeme to len my dvaja, bude to asi celá naša skupina. Bravo, máš šťastie. Ale Peško ma zložilo. OK, tak to by bolo z tejto informácie všetko. Ja som vás rád videl a čaute.